motýlik. Môžu, jo? Zatiaľ vítam v videjku. Dneska ideme na ride. Ešte skúsim jeden oný. Ježišmária, to kde som šiel? Posledný krát. Nie, neposledný. Posledné sa nehovorí. Sevas, ja ťa vítam pri novom videjku. Dneska ideme s Falcon Pro a Lightbee upgradenutým na jazdy. Trošku terénu, trošku street. Uši si to, jak vždycky. Za mňa nemám čo viac. Ďakujem vám pekne, že pozeráte. Peace. Konec. Hopa. Sa mi páči, že sa znova zlepšujem v tých výličkách a potom to raz zase preženiem, zase spadnem a znova sa budem bať. A znova sa môžem skýliť. Ježišmaria, to je klasika proste. Začínam mať pocit, neviem, či to je len u mňa, že jak sú tieto e-bajky čím viacej populárne, tak už aj motorkári sa nám viacej zdravia. Neviem, či sú to zelené mne, alebo je to pravda. Ale dneska sa mi pozdravili už strašne veľa motorkárov. Dneska sme tu našli, leteli sme presne akurát 50 pred nami auto a taká žena na skutriku si povedala, že nás musí predbehnúť, lebo my sme bicykle. Si predstav, že sa ti prešmikuje žena na skutriku maličkom pred teba a zrazu začne brzdiť, pretože pred tebou je auto. A ty nie, že mi skočíš. Ty kokos, šok som dostal. Vítam vás na hlavnej. Auto. Nepozeralo, že vôbec. To je ináč také ťažké pozrieť doprava, doľava predtým, ako niekde proste pôjdeš, ja nechápem. Ale dneska nie je nič v meste, že by tu malo byť toľko ľudí. Kokso, akože naozaj tá hlavná je pekná. Keď viete, keď tu na vyrastáte, ste na to zvyknutí, takže nič extra. Malý sa rozhodol, že si vypije. Takže keď náhodou nepoznáte Košice, tak mne sa vám páči Košice. Táto hračka je strašne cool. Poršátko! Pekné. Ale keby som si kupoval Porsche, tak asi už chcem tú 911 takú ikonickú, viete. Zelená! Žiadne auto, to som na hlavnej. Zelená, poď! Tu je kratka. 4, 3, 2 a 1. Stihol som na oranžovú, čo chceš? Juj, tu nás sa niečo varí. Opa! A toto by som nemal robiť tu na hlavnej ceste, pretože tu je veľa aut a môže byť šanca, že tu bude aj políč, akože nie že políčka, ale že polícia. A tu asi taxikár bude myslieť, že je veľmi rýchly a není. Blikne, zelená a ide sa. Na zelenú, fúlka. Zelená! Ty si čurák, normálne debil na taxíku, počúvaj ma sem. A vieš, že tá akcelerácia tam je aj tak strašne veľká pri tej elektrine a on proste musí. Našťastie išiel ten taxikár, lebo akože je sranda, jak takáto malá hlúposť vám vie tak spraviť adrenalín a potom už máte chuť byť furt agresívny. Dobrý deň, pani galéria. A moja je ináč, viete o tom? Vedel si o tom, že tá galéria je moja? Ale len moja, kámo. Aha. Kámo, tu na okolo toho kolečka. Idem do toho. Počkaj, bol som zle, tak. Kámo, tak tesne, ísť okolo toho nebezpečné. Sorry, nechcel som. Počkaj, ja skúsim stopy, ale akože len také malé, vieš, takéže detské. Kámo, stopy je strašne hnusná vec. Ty vole, to nejde. To bolo najväčšie, čo som v živote spravil asi. Už začínam cítiť, že to Cycle Rally bude a vy sa to naučíte so mnou. Hore kopec, takže sa to robia výlička, keď sa náhodou učíte výlička, tak hore kopcom je to lepšie a ja už si všímam, že som v tom lepší a lepší. Čo robím ja, debil? Veľmi veľká začiatočnícka chyba, že veľmi často pozeráte na batériu, či ešte máte batériu, či ešte nie. No toto sa mi presne raz stalo, pozrel som sa na batériu, auto predo mnou zabrzdilo a ja skoro priamo do ňoho, ale našťastie som to stihol. Som aj dole kopcom to na zadne pôjde oveľa ťažšie, ale čo? Dáme tomu! Nezdá sa to, ale ešte predtým, ako sa naučíte wheeličko, tak je oveľa jednoduchšie, či už robiť wheelie na nohe, to znamená malé wheelička ako kolečka, alebo na kolene, že sa postavíte na koleno. Nezdá sa to, ale je to naozaj ľahšie. Polícia!
Police. Kokso, na tie naše cesty ti nepomôžu ani tlmiče dobre. Ja som veľmi premýšľal nad kúpou nových kolies, to znamená, že supermoto, hladké, pekné na cesty, ale 19-ky, s ktorými chodia zvyčajne tieto na bajky, nie len Suron, ale aj Falcon Pro a ostatné, tak supermota 19-ky sa veľmi ťažko zoženú. Neviem, či vôbec sú. Je možné, že áno, ja som ich nenašiel. Zvyčajne sú to len 17-ky s novým celkovým kolesom a to stojí už sakra veľa peňazí. A na naše cesty ti úplne stačia rapaky. Za mňa úplne. Aha. Rejče, kto vydrží najdlhšie stať, hej? Stojíme. Som ty si sa dal skôr. Seba, ďalšie sa vám pozdravil, nádherné, tak to má byť! Ja som tiež v týme motorkara. Hip hip hura, čo? Ináč mi sa strašne páči, jak sa so mnou Suron rozpráva. Krásne leto je tu. Aha. A vstup do tajomnej komnaty. Čo? Do lesa. Ujujuj. Nejaké skočiky. Hopa na to zadné. Ty máš tiež reťaz takú istú, ako mám aj ja na Surone, to znamená, že s gumičkami. Kto nevidel minulé video, ako sme ho skladali, ako som ja si skladal svoj Suron, tie nové zlaté party, tak nech sa ti páči, čo máš ísť si ho pozrieť presne tak. Máme zapnutý regen, dobijeme Suroník. Ujujuj, takýto terénik pekný. Už vidím, že my tu natrafíme na dajaké strašné, ježiš kamene, na dajaké strašné povodne som chcel povedať. Jaké krásne slnko, toto vyzerá strašne dobre, tu má takýto skok, šup dole a hop. Kámo! Toto vyzerá, že čo? S okujármi to je oveľa krajšie. Nech diváci majú ten zažitok. Takto to vyzerá bez okujárov. Riadny rozdiel. Do prčíc do oka mi išla muška. Jaj! Normálne 100 bodov jej dávam. Trafila, že presný strep pizda jedna. Tu na vyzerá, že je polo, len jak sa tam dostať. Juj, tu na pod, tu na cez. Tu na vedľa, tu na je vybudovaný extra kanál, ktorý nám bráni v ceste na druhú stranu. Môžeme mi toto? Mám takýto freestyle. Niekde sa dostávame, tu na je cesta na druhú stranu. Ja sa na to polo dostanem! To je môj nový quest. Polo, áno! Ježišmoria, medzi. Áno, som tu! Aha, choď predo mňa, ideš. Nový svet! Ale je to tu na pekné. Slniečko, jupi! Ty vidíš cestu? Fakt, tu je cesta. Poďme po ceste. Kokso, ja som rád, že mám dlhé na sebe, lebo tu na koľko... Jak sa volajú? Jak sa volajú tie svine, čo sa na teba zakusnú? Toto je malé. Kliešť! Díky. No ja mám dlhé, ty máš krátke, no. To je trošku nevýhoda. Si pozri na to, aké je to toto na vibik pekný. Tam sú Košice. Kámo, my sme strašne ďaleko. A tu na? Aha, jačmeň. Kámo, chcem ísť do stredu toho. Kámo, ja sa cítim, jak keby som plával. Kámo, nie že ma ale odstreli tu na nejaký typek. Teraz pozeraj, jak ti zmiznem. Zmizol som. Nie som. Môj Suron, si myslíš, že som spadol? Čakaj, bo nejde. Ty kokos, toto je super! Toto bude ešte zaujímavé. Len hlavne pozerať poriadne na zem, pretože keď uvidíme takú dieru, kde sa nám sekne predné koleso, my sme fú! Ježiš môj! Toto tu je veľmi cool. To vyzerá dobre, to vyzerá veľmi pekne. Kámo, cesta jak pre teba. Motýlik. Kámo, ty vyzeráš jak motýl, to je Ja skúsim prejsť na druhú stranu. Kámo, to je strašne cool! Proste wow. Ty vole, tak táto cesta je strašne cool. Prdele, strašne veľa mušiek. Počkaj! Musím zabrzdiť. Vám sa nemôže ísť do očí cez kameru, ale mne hej. Ja si musím dať okuliare, ja som dilino, že chodím bez nich vôbec. Vieš, ono sa hovorí, že keď zješ mušku, takže aspoň že proteín. A neviem, že či cez oko viem dostať proteín. Kámo, tu na Willičko. Nastrúbil. Kámo, wow! Toto je dosť nebezpečné, ale aspoň budeš mať mäkký dopad. Spomalujeme, bo neviem, kde idem. Wow, toto bolo úžasné. A došli sme na nejakú cestu. Tam natoč. Dovolíš mi to spraviť na tvojom?
Ja keď som bol malý, tak som doslova videl osu a bol som, že ty zomrieš a prišiel som a že... Naposledy, čo ma štipla osa, nepamätám si presne, kedy to bolo, ale bola to menšia bolesť, ako som si predstavoval, že to bude. Takže neviem. Poďme, daj tomu! Kamo, kde to sme? Strašne neviem, kde idem. Juj, more, Košíce. Jaké traktoríky? Počkaj, nie. My nemáme ísť na druhú stranu. Nie. Napijem sa ako potoka, baje. Napijem sa z potoka. Poďme, koľko taká nádherná cesta, wow. Iné, čo by som to povedal. My sme stratení. Kamu! Tu sú hore! Slepka! Kámo, berem domov. Kámo, fest slepky. More, čau. Kde ideš? Nemáš ísť na cestu. Čo robíš? Dobre, poďme ďalej. Mám natočenú slepku, som spoko. A najviac halus je, že keď mi príde nový odoberateľ a príde mi teda mobil, ja som len taký, že vítaj v týme. My nie sme na jazere. Počkaj! My sme na jazere! To jak sme sa tu dostali? What? Zajačík. Zajačík. Taký zlatý. Jo, jaký pekný. Ja chcem ukončiť video, ale mi to nahučí. Chápeš toto? No nič, ja ti krásne pekne ďakujem, že tu nasi bol. Že si tu bol. Ja ti chcem popať pekný večer, dobre sa vyspí. Keď napíšeš písomku, tak dúfam, že si ti podarí. Jediné čo, ja vždycky. Peace!